Vieš čo, názov Love Dance vznikol veľmi organicky, no dokonca organicky. Boli sme k tomu prinútení, keď sme organizovali koncert ASAP Nesta v rámci v Čechách a na Slovensku. Bol to vlastne v podstate jeho úplne prvý koncert solový mimo Ameriku. ASAP Nesta, tak v Bratislave sme robili, akoby vtedy sme začali rozširovať čo najviac akoby názov Fuck Them, takže všetky eventy, ktoré keď som robil so zahraničnými interpretmi, tak sa nazývali akoby Fuck Them koncerty. A v Bratislave sme robili ten Fuck Them, v Prahe sme to mali mať v klube Roxy, ktorí nám poslali, že môže sa uskutočniť tá akcia u nich, že sa na to tešia, ale nesmie to mať názov Fuck, akoby nesmie byť slovo Fuck v názve. Tak sme povedali, OK, tak nemôže byť Fuck Them, tak Love Them. A takto vlastne vznikol Love Them, akoby úplne prvýkrát, že nahlas. A až následne neskôr som s tým začal pracovať s názvom Love Them aj v rámci iných aktivít. Pretože tým, že naozaj akoby naše alebo to, čo robíme, my sme taký kreatívny dom, ktorý sa ktorý nerobí len čiste s hudbou, v podstate s interpretmi, ale snažíme sa akoby zabrdať aj do umenia, snažíme sa zabrdať do streetwearu a podobne. A nie všetko chceme razitkovať ako keby tým razitkom Fuck Them. Takže Love Them prišla akoby výborná taká alternatíva pre veci, ktoré sa nebudú týkať hudby. To bolo, vieš čo, ja som to nikdy nerobil moc nejak tak, že by som na začiatku sadol, spravil si nejaký podnikateľský plán alebo niečo a podľa neho sa držal. Vieš, ono to všetko naozaj okolo mňa a tá práca, aj všetky brandy, ktoré vznikli okolo mňa, vznikali veľmi tak organicky. A v podstate vlastne ešte aj pred Fuck Them, všetko, čo robím okolo Fuck Them, tak ja už som robil 10 rokov pred Fuck Them. Len sa to nedalo nejak nazývať. Chvíľku to bolo I Love Party Production, chvíľku to bolo To robí Jakša. Takže my sme to... Ja som až následne, že niečo som začal robiť a už keď som to dostal do nejakého bodu, tak som si povedal, že mal by som to nejak obrandovať. Takže v podstate a to šlo vlastne akoby aj v rámci nášho priestoru. Ja som ho vtedy zobral nejak, myslím, že v januári, len kým som ho dával nejak dokopy, tak oficiálne otvorenie som nastavil na Valentína. A tým, že som to nastavoval na Valentína, vrajím, že všetko pekne mi to tak nejak zapadalo, že bude to Love Dance Space, naše prvé narodeniny budú na Valentína. A hlavne sa snažím vysvetľovať, že akoby chalani, alebo celý akože hudobný label, Fuck Them, robí hudbu tak striktne, že sa nebere ani dokonca ohľad na našich vlastných fanúšikov. Vieš, že tá hudba sa proste naozaj robí striktne a je nám úplne jedno, čo si kto o tom myslí. To razitko Fuck Them, tam je fakt naozaj akoby podstatné. Ale pri umení, ktoré akože sa väčšinou s čím sa spájame, tak si hovoríme, že ale umenie by mal milovať každý. Vieš, tam by som nechcel akože vôbec spájať razitko Fuck Them s umením a s týmito aktivitami, ktoré tu robíme. Takže preto som hovoril, že toto bude Love Them Space a tu sa budú robiť proste Love Them projekty. Vieš čo, ono to zase, ja to musím zopakovať, ale aj toto, že sme tu, že sa nachádzame, vzniklo zase opäť veľmi organicky, pretože my sme mali predtým štúdio, kde som mal aj akoby kanceláriu, alebo mal som taký space svoj pracovný, to bolo vlastne asi 200 metrov štvorcových so 4 miestnosťami, čo sme mali asi 15 minút odtiaľto autom. Bolo to trošku akoby v takej továrenskej časti, kde nebolo moc veľa kaviarní, ani kde sa najesť poriadne. A keď sme tam prišli autom nahrávať niečo, tak sme si všetko museli zobrať so sebou a podobne. Tam to bolo super, len ako som... Moc mi to takto nevyhovovalo pracovať, pretože som presne prišiel do roboty, alebo prišiel za mnou niekto a teraz som ho chcel obslúžiť, takže som okolo toho obskakoval, teraz odišiel, tak som pol hodinu ešte robil poriadky a zdržoval ma to, strašne ma to zdržiavalo. Takže som často začal pracovať práve tu vedľa u našich susedov v Jacob Cafe, kedy som proste si zobral iba notebook, sadol som tam na kávu a často som si tie meetingy robil tu, lebo zdvihol som ruku, bola káva, bol sandwich, vieš, bolo to úplne easy. No ale dostali sme sa do takého bodu, že ja už som počas dňa zrazu ten Jacob tak okupoval, že za mnou tam chodilo 10-15 ľudí za deň a už sme cítili ten tlak, že proste, že tá kaviareň už začína byť môjim ofisom. Čo akože verím tomu, že tej kaviarni to akoby až tak nevadilo, pretože tie sa nejak rozbiehali v tom čase, takže im to akože dobre padlo. A na tomto mieste, ktoré vlastne hneď je susedná, bola predajňa s detskými šatami, ktorá už bola po zenite a moc sa aj nedarilo. Takže som trošku tak, sme tak vyčkávali a poškulovali sme po tomto priestore, že bolo by to super. A hneď ak bola príležitosť, tak sme ho zobrali a v podstate začali sme to si to nejak budovať. A vtedy som si hovoril, aj keď som rozmýšľal nad celým tým priestorom, tak predná časť mala výklad a je naozaj veľmi pekná presklená.
A ja mám strašne rád akoby také malé galérie v rôzne v Berlíne, v New Yorku, ktoré proste ideš z ulice a môžeš tam nakúknuť, vidíš teraz akoby nejakú vernisáž alebo výstavu, vôjdeš dnuka a ešte zároveň aj vidíš do toho backgroundu tej galérie, ale vieš, že tam nepatríš, ale vieš tam vidieť. A tunak mi prišlo, že toto je presne ten priestor, kedy proste nám ľudia naozaj, že OK, tak poďme pustiť tých ľudí dopredu, nech si pozrú tie diela, čo tam sú. A následne môžu nakúknúť do našho ofisu, ale nikto, alebo už sa nám tu stalo párkrát, taká 80-ročná pani si tu prišla, sadla si na gauč, my kúkame, že či je nejak môžeme pomôcť, ona, nie, že ona ide iba okolo, že je unavená, takže iba chvíľku si oddychne a pokračuje ďalej. Takže toto je iba taký milý akože story, ale takže v podstate takto som sa nejak rozhodol pracovať s tým priestorom. No to nebolo, že prvý plán, že idem zohnať nejaký priestor, kde si spravím galériu, kde si spravím office. Vznikalo to naozaj presne po pochode a takto sme tu dnes. Ten názor, nie, volal sa to, že Prague de Salon, OK, lebo úplne, už je asi to 4 roky, ne? Je to Prague de Salon, ktorý mi vlastne pomohol mi to celé akože spraviť Pasta Owner, ktorý prizval vlastne ďalších kolegov a v podstate vďaka tomu sme priniesli úplne poprvýkrát na Slovensko pastu Jana Kalaba, Cimalu, akože naozaj skvelých autorov, Škapu, bol tam Kalab, no všetkých týchto naozaj skvelých súčasných akurát autorov, ktorí už sú akože v podstate svetové mená a na Slovensku boli vlastne v podstate úplne prvýkrát. Takže to som bol veľmi rád, že vlastne úplne taký posledný záverečný ročník Fashion Deala som dokázal akoby spojiť s niečím takýmto. Vtedy som si aj presne povedal, že úplne som v pohode s tým, že idem s tým skončiť, lebo som toto akože dosiahol. V podstate akoby aj taký prvý impuls, prečo som chcel robiť Fashion Dealu, bolo, že som chcel ukázať širokej verejnosti v podstate to, že čo je naša tá culture. A že nie sme iba teda akože floatci, čo treba z niektorí, že jazdia na skate, ale je to proste všetko, že jediné, čo robia, je, že ničia schody na verejnosti alebo niečo, hej. Takisto, že grafitiaci, čo sú súčasťou našej akoby kultúry, že nie sú to proste len chalani, čo si kúpia spray a idú ničiť, vandalovať, hej. Toto bolo pre mňa akoby veľmi dôležité, že dať pod jednu strechu všetky tieto elementy, ktoré zaprvé ich mám rád a som ich súčasťou, tak ich ukázať širokej verejnosti. Preto som sa snažil vždycky akoby tú Fashion Dealu nebrať úplne že mimo centrum a snažil som sa komunikovať to cez komerčné média, pretože som naozaj, to bol vlastne úplne plán, ukázať našu kultúru širokej verejnosti a to tiež ešte keď prídem k tej poslednej Fashion Deale, tak toto bolo skvelé, keď máme takú jednu fotografiu presne jednej takej babičky 80-ročnej, ktorá stojí v strede tej starej tržnice a sleduje akoby to dianie toho, že kde sa vlastne dostala ten náš svet. Takže to bolo niečo akože taká satisfakcia toho, že čo sme vlastne akoby chceli dosiahnuť tým, takže tak. No a čo sa týka toho umenia, tak je to presne, no je to súčasť toho všetkého, čo nás baví. Tak nechcel som nič obísť. Akoby ja, bolo to, vieš, nebolo to postavené na tom iba, že tam chalani išli predávať topánky, alebo tam Supreme trička sa predávali. Chcel som dať ešte väčší priestor práve umeniu, tanečníkom a týmto veciam. Tieto resell veci, alebo také tie komerčné veci, ktoré by mohli akože úplne priniesť ten hype, tak tie naozaj mali ešte tú pozornosť iba tak počiarknúť celú. Takže to bol vlastne v podstate aj plán. No, popravde, ja som sa nikdy nejak akoby fyzicky nedotkol nejak umenia, okrem nebudem počítať, že to, že keď som v mladí tagoval, takže to nie je niečo, čím by sme sa mohli zdržiavať. Veľkým samozrejme impulzom pre mňa bolo i návštevy galérií v zahraničí. To bolo niečo, čo to je proste pre mňa prvé cesty, keď prídem do New Yorku, tak idem do Chelsea a tam pozerám proste tie galérie moje obľúbené a obchádzam stále tie isté miesta. To isté v Berlíne, vlastne v podstate všade, keď kam prídem, tak prvé, čo vyhľadávam po dobrých bistrách, sú galérie, takže to je niečo, čo ma akože zaujíma, ale zároveň nezaujímam sa o to až tak hlboko, aby som o tom nejak mohol extra s niekým debatiť, nejak na nejakej akože profesionálnej úrovni a preto som aj hovoril, že tu v rámci Love Dance Spaceu, tak sa to neprezentujeme to ako nejakú galériu, preto sme to nazvali, že to je Love Dance Space. A pretože my nemáme žiadne akademické zázemie alebo vieš, akoby vzdelanie. A v podstate prezentujeme tu veci, iba ktoré nás nejak bavia alebo ľudí, ktorí proste nejakým spôsobom nás bavia.
Ja si myslím, že tam ide strašne akoby o tú, toho človeka konkrétneho, o tú estetiku, akú má, o ten vkus a celkovo. Aj ten New York, nech je obrovský ako chce, alebo LA, tak sú tam predsa len 4 až 6 miest, kde sa tá komunita naozaj zdržuje. Ja som teraz akoby, som si úplne presvedčený, že keby som s rovnakým zápalom robil to, čo robím tu na Slovensku, v New Yorku, tak by netrvalo dlho, aby som proste to nerobil na tej úrovni s ľuďmi, s ktorými by sme porovnali porovnateľnými, ako sú u nás. Takže to si myslím, že tam, že toto je vlastne úplne všade na svete. Samozrejme, sme malé Slovensko a tu, keď niečo také robíš, si o mnoho výraznejší. Ale zase robíš to pre o mnoho menšiu cieľovku, ktorá rozumie tomu vôbec, čo chceš robiť, lebo keď som na začiatku samozrejme nádo mnou všetci ťukali si do čela, že čo sa zbláznil, že čo chceš robiť, vieš. Takže v tom New Yorku by bolo samozrejme o mnoho viac ľudí, ktorí by si takto ťukali do čela, ale o mnoho väčšia masa ľudí, ktorá by to chápala a nejakým spôsobom by ma supportovali. Takže vlastne koľko to je, asi 3 roky dozadu, keď som dostal ponuku toho Def Jamu, aby som zobral ten Fuck Them a budoval ho v podstate pod ich krídlami. A vtedy som sa rozhodol, že ja naozaj akože nechcem nejak opustiť Slovensko, že chcem žiť na Slovensku, ale v ten rok som bol v New Yorku 6 krát, to znamená, že každý druhý, alebo 5 krát som bol v New Yorku a raz som bol v LA, takže som bol každý druhý mesiac v Amerike vtedy. A vtedy som sa aj hovoril, že ak mám dostať takúto šancu, tak to spravím len za takých podmienok, že buď tam niekoho za ten label pošlem, ktorý tam bude full time, alebo tam budem cestovať proste každý druhý mesiac. Ja mám naozaj akoby Slovensku, že veľmi rád. A čo je akoby divné, že není to iba spojené nejak s rodinou, pretože ja už z rodiny tu vlastne v podstate nikoho nemám. Keď už sa rozprávame o nejakej časti mojej rodiny, tak tí žijú aj takže v Čechách. Ja som tiež žil akoby 5 rokov v Čechách, keď som tam chodil na strednú školu, ale v momente, keď som zmaturoval, tak som odišiel, sa vrátil opäť na Slovensko a vrátil som sa už sám, ako keby, že tá rodina ostala v Čechách. Takže ja v podstate naozaj, že to Slovensko mám rád a som hlavne rád tu preto, lebo môžem byť napríklad pri zmene tej krajiny, akoby môžem byť aj zároveň súčasť tej dobrej zmeny pre to Slovensko a ja to často aj hovorím, že ty keď aj si hľadaš nejakú krajinu, kde je vlastne super, tak ty tam len prídeš ako prisťahovalec do super krajiny, že ktorú chceš využívať tie benefity toho, čo ti tá krajina dáva. A to si vždycky ako keby iba taký návštevník toho celého. Že lepšie je napríklad ostať niekde, kde tomu veríš, že by to mohlo byť lepšie, pomôcť tomu a si súčasť teda tej zmeny, tým pádom sa ti zlepšia konekcie, všetko v podstate, hej, že už naozaj ty si tá súčasť tej zmeny tej krajiny a zlepšuješ si to aj k svojmu obrazu. Takže toto ja skôr takto verím tomu celému, že mňa naozaj neláka vycestovať za lepším, ale to lepšie si spraviť tu. Začalo to samozrejme ako veľmi, a stále to je taký, že veľmi živý organizmus, kedy som proste si v podstate nejakým spôsobom obrendoval nejakú činnosť jednotlivú, teda takže Fuck Them Merch, je jasné, že je to súčasť akoby hudobných aktivít našich. Love Them, už som si hovoril, že OK, tam to je striktné pomerne, ale vrajím, že Love Them už nechcem, aby bolo také striktné, lebo chcel by som spájať viac akoby aj s komerčným svetom, dajme tomu. A práve aj na budúci rok práve mám asi, lebo doteraz to presne aj, a nielen, že sa nečudujem sa, že teda, že ľudia by v tom nemuseli mať úplne poriadok, že teda čo je Fuck Them, čo je Love Them, len vedia, že OK, za tým to je proste, že vedia, kto za tým stojí, ale nevedia to úplne špecifikovať, pretože ani ja som to poriadne nevedel špecifikovať. Ja s tým pracujem, ako sa mi to hodí, dokonca keď vytvoríme nejaký design pre nejaký merchandise, ktorý pôvodne sme chceli na Fuck Them, a viac mi to pasuje na Love Them, tak si hovorím, že OK, toto je super, ale je to skôr také Love Them-acké. Že toto by, to nemusí to byť akoby úplne takto striktné. Ale budúci rok by som rád ten Love Them naozaj uchopil trošku ešte akoby jasnejšie, aby ľuďom to viac vysvetlilo, že čo je to slovo Love Them. Zároveň by som chcel dať slovu Love Them aj ten význam počiarknutia toho Love Them, že by to malo byť akoby sa spájať sa s niečím dobrým. Tak vďaka nejakých našich spoluprác, ktoré vznikajú teraz s Markizou, tak tam vymýšľam práve, že ako viac pomôcť napríklad nadácii Markiza, ktorá je naozaj, tá nadácia naozaj veľmi veľa robí pre decka na Slovensku a práve Love Them by som chcel nejak tak viac pripojiť k tomuto celému.
Takže tam je plán napríklad, že dopredu, keď budeme dropovať kolekciu, tak tí ľudia budú vedieť presne, že výťažok z tej kolekcie, aká časť z výťažku z tej kolekcie ide na konkrétny projekt. To znamená, keď dám iba príklad, keď budeme vydávať tento drop, tak tento drop budeme mať dokonca už na sebe niekde v imprinte napísané, že ide to proste, časť týchto peňazí ide na detský domov v Kolárove napríklad. A tým, že keby som si to iba povedal a vieš, nechcem sa hrať na dobrého anjela a potom niekým sa dohadovať teda, že kde sú tie peniaze a prešlo to celé, tak preto do toho chcem zapojiť akoby televíziu alebo nadáciu Markíza, ktorej odovzdám tie prostriedky a ona to bude vedieť celé ako sprostredkovať, naozaj by to bolo transparentné práve. Takže Love Them už začne postupne dostáva akože nejakú formu väčšiu. Takže vrajím, není to, ako som povedal aj na začiatku, ja na začiatku nemám nejaký taký plán, že teraz si sadnem, spravíme tomu logo, je to názov a bude to takto fungovať. Ono to je všetko také organické a je to taký živý organizmus. No toto je tiež niečo, s čím som samozrejme nejakým spôsobom bojoval, pretože tým ako tie veci robím a ako len v rámci nášho brandu, tak je to pomerne viditeľné a veľa samozrejme brandom sa to páči, tak by nás chcelo osloviť, aby sme to pre nich spravili ako agentúra v podstate. Čo je ale, ja raz za čas akoby robíme s nejakým takýmto klientom, primárne akoby naozaj veškerá naša práca, energia, nápady ide do našich vlastných projektov, to je pre nás veľmi dôležité. Ale raz za čas sa samozrejme otvoríme aj v spolupráci k nejakému klientovi, ak nám to naozaj dáva význam a to nie je akoby len finančný. To finančná stránka je naozaj na nejakom druhom alebo treťom mieste, ale v prvom rade to musí, že nám to dávať nejaký zmysel, že OK, bude to pre nás buď nejaká dobrá zaujímavá skúsenosť, alebo môžeme sa vďaka tomuto projektu tú našu prácu zase dostať ešte niekam inám. Takže nie sme agentúra, nerobíme pre klientov v podstate na kľúč a každý vlastne, kto nás oslovuje na tú spoluprácu, tak tam je veľmi podstatné, že vlastne oni nám nedávajú ani briefy, ani nič podobné, oni poznajú našu estetiku a oni chcú, aby sme to robili my podľa seba. Toto sa nám často práve stáva, aj keď chodíme na produkcie z tej Markízy, tak my nedostávame reálne brief, že čo tam máme robiť. Oni nám povedia iba, že tento dátum na tejto lokalite sme od vtedy do vtedy, oni tam robia takýto projekt a vy tam príjete. Alebo oni vedia, že keď tam prídeme, tak my si budeme robiť, akože my spravíme tú prácu podľa seba a maximálne sa iba pýtame, že ten obsah kam pôjde a ako by mal mať dĺžku a podľa toho akoby s tým pracujeme. Takže to je akoby práve super, že pre nikoho nie sme akoby iba nejaké ruky, ktoré niečo pre nich spravia, ale oni nás prizvú do toho svojho sveta, aby my sme to spravili vlastnou akoby tou estetikou a máme voľné ruky absolútne. Je to fakt halus, lebo žijeme strašne rýchlym životom a aj keď v podstate to je takto, že rok prebehne takto, tak my za ten rok, my za jeden týždeň inak reálne spravíme tak veľa vecí, čo by sme niekedy nespravili za 3 mesiace, alebo niekto nemôže spraviť za 3 mesiace, takže ja si neviem predstaviť, že čo všetko dokážeme vytvoriť, ak pôjdeme týmto tempom, ktorý ideme, takzvaný vietnamským, ktorý našťastie som rád, že celá moja crew to nejakým spôsobom zvláda toto tempo, ale ja neviem vôbec, čo sa môže stať za 10 rokov, ale minimálne v mojom osobnom živote by som bol naozaj rád, keby som mal už vybudovanú nejakú akože minimálne časť rodiny, ktorej sa budem venovať. Takže ja sa za 10 rokov vidím skôr v roli otca a dúfam, že bude firma robiť stále kreatívne veci bez ohľadu na to, aká veľká bude. Takže hej, o 10 rokov toto. Naša krajina za 10 rokov bude o 10 rokov lepšia, dúfam. Ale Českej republike, mne napríklad príde osobne, že Česká republika, aká bola progresívna a o to, aká bola o mnoho lepšia než Slovensko, tak za posledných 10 rokov mi skôr príde, že to Slovensko ju akoby, neviem či dohnalo, alebo že tá Česká republika spravila veľa akoby step back. Povedal som to správne, lebo moja angličtina je na perfektnej úrovni. Hej, takže uvidíme, či aj toto nás čaká na Slovensku, hej, pretože vieme všetci, že Mazurek získal 200 000 hlasov na Slovensku, čo nie je málo. Čo bude za 10 rokov, či na Slovensku bude viac ľudí, ktorí proste budú zmýšľať podobne ako táto časť Slovenska, alebo proste budeme inteligentnejší všetci, tak uvidíme. Čau.
A Čiko, ty chod dozadu za akšu, ak ona, ja tam budem tak bežia, stáv za zadu celý čas. Čiko by mohol byť nejak securityak. Treba vyplatiť, máme, Martin, máš kredit pro tebe nejaká? Alebo... Čiko by mohol byť nejak zamestnaný securityak. Si dal? Martin? Ale Čiko je moc pozitívny. Mohol by byť. Poď si pozitívny. Budem negatívny. Moja pozícia je asi dosť ťažko opísateľná, lebo zahŕňa to celkom dosť veľa vecí. Primárne to bola ako keby pozícia takého eventového manažera alebo človeka, ktorý bude dohliadať nad eventy, koncerty a všetky tieto aktivácie v tomto smere. Časom sa to ale tak nejak trošku vykryštalizovalo aj na fotografa. Viac menej fotím všetok merch, či už produktové fotky, alebo aj také tie štýlové lookbookovky a také veci. V celku ešte do toho sú také nejaké ako kvázi asistenčné práce asi, že pomáham Jakšovi, keď treba s niečím, či už ohľadom aj túto ofisu, štúdia, pracovných vecí, niekedy aj osobných. A teraz najnovšie ešte aj tak trošku ako keby dohľadám na chalanov, na tú grafickú prácu, aby vlastne odľahčujem tým zase Jakšu trošku v tom jeho, v tých jeho všetkých aktivitách, aby nemusel mysleť ešte aj na nejaké ďalšie, takže to je teraz taká skôr čerstvá vec. No, asi v rýchlosti takto. Áno, áno, v celku áno. Takže aj tí ľudia hlavne, s ktorými asi my spolupracujeme, ktorí teda sú mediálne viac známi ako teda ja alebo hocikto iný, čo tu robíme, tak určite to pritiahla tá hudba. No. Hudba teda asi Jakša ako osoba taká, ktorá sa či už motá okolo hudby alebo je okolo zaujímavých a známych ľudí. Takže áno, no, ale začalo to hudbou a uvidíme, kde nás to dostane. A vlastne je to aj, myslím si, že spätne zase trošku, že tí ľudia, keď sledujú tých dajme tomu, reperov, hip, alebo muzikantov, alebo kohokoľvek, a oni sa zovplyvňa na tú, dajme tomu, že sledujú nás, a my robíme pre, dajme tomu, Markízu, alebo pre potravinárskú firmu, alebo pre hocikoho, tak začnú sledovať aj ich a tú tvorbu, že sa to tak posúva, a to je na tom celkom to zaujímavé, že tí ľudia, možno sa im aj tak trošku rozširujú tie obzory zase v nejakých iných veciach. No. Asi som sa nikdy nad tým neúplne že zamyslel, možno som ani nechcel, poviem to tak. Akože ja som bol v tých eventoch odjak živa, už som robil v Red Bulle, alebo potom vo Foodshope, kde som robil veľa eventov, teda to bola moja pracovná náplň, až po teda tieto bookingy, tak je to zaujímavé. No, je to práca s ľuďmi, ktorí sú každý iný, čo niekedy môže byť celkom náročné. A práca s interpretmi takisto, to si asi nebudeme klamať, že keď sa rieši niečo, tak vedia byť niekedy, majú svoje požiadavky a svoje štandardy, nazveme to tak. Ale je to sranda. Akože na konci dňa si človek povie, že všetka tá niekedy starosť a tých veľa hodín strávených, či už prípravou alebo tou exekúciou, stojí za to, keď môžeš výjsť s nimi niekde dozadu na to pódium a pozerať tú odozvu a vidieť tých ľudí, ako si to užívajú a že prečo to vlastne človek robí a prečo to robia aj tí reperi, hudobníci, tak je to taký celkom pekný pocit. Aj keď teda je to byť vyčerpávajúce vo veľa prípadoch. Odpoveď je, že ani neviem. Akože vždy ma to fascinovalo, vždy ma fascinovala fotografia, aj keď si tak pamätám, že keď som bol menší, tak som vždy nejak tak k tomu sa mi páčil ten výstup, aj ten proces, ale nikdy som nejak sa neodhodlal tomu venovať, aj keď som bol akože nejak menší. Až teraz, posledné čo to je, ja neviem, no, 2 roky možno, alebo tak nejak, tak som si tak chcel k tomu cestu nájsť a myslím, že to prišlo aj tak vhod, že keď som začal tu, aj ešte predtým v tom Foodshope, že som sa stretal s zaujímavými ľuďmi a tak mi prišlo, že OK, že prečo nezačať. A no, pohltilo ma to.
hlavne teda tá analogová fotografia, ktorá myslím si, že má to svoje čaro, prečo veľmi veľa ľudí na ňu fotí. A stále ma to baví, jednoducho človek tam vie sa trošku vyjadriť, vie to nejako podať zo svojho uhlu pohľadu, nejakej estetickosti a zanechá niečo možno po sebe, také, že čo si zase niekto povie, že wow, možno, teda si povie, že to je cool. A tak, no, je to sranda. Áno, akože to asi zaklopem, že áno, ľudia to vnímajú ako takú značku a ten každý drob je ako keby, keď vychádza nejaká značka, nejaká kolaborácia alebo niečo, že stále to obmieňajú, tak myslím si, že ľudia nás už začali tak vnímať, že nie je to teda len merch, ale že fakt, aj keď teda stále neprezentujeme to ako nejakú že značku, ale merch, tak to tak vnímajú, čo je, myslím si, že úžasné, lebo nepodarí sa to podľa mňa veľa nejakým, ani neviem, kto predáva takto, že merch, že na takej, nie že úrovni, ale v takých množstvách a obmenách. Podaj by áno, akože pevne v to verím, že to príde raz, lebo myslím, že všetci sme takí nadšenci, že máme radi všetko také dizajnové, či už nábytok alebo niečo, tak dúfam, že nás raz niekto osloví a tá kolaborácia príde, ako bolo by to super, no. Takže verím v to, že hej.